Takže naša firma je predovšetkým technologická firma a je na trhu už vyše 20 rokov a predovšetkým sa zaoberá vývojom, výrobou, montážou a aj servisovaním špeciálnych technologických liniek zložených zo špeciálnych prototypových zariadení, ktoré pracujú na báze triedenia, dopravy alebo dopravníkových systémov alebo manipulácie rôznych materiálov. V poslednom období je to predovšetkým odpadový priemysel. Sme firma, ktorá je zameraná nielen na vývoj a výrobu ako takú, ako strojníctvo, ale spolupracujeme aj predovšetkým kvôli tomu samotnému vývoju a konkurencieschopnosti na trhu aj so študentami, ktorí nám prinášajú to know-how zase z hľadiska škôl, z tej teórie, toho základného vývoja, ktorý vlastne vie škola ponúknuť. Máme dneska rozbehnuté duálne vzdelávanie s 3 strednými školami, priemyselnými, technickými. No a ja sám som bol ešte prednedávnom študent, keďže som sa robil doktorát na SPU, na Technickej fakulte. Takže nadväzujeme spoluprácu aj s vysokou školou, ktorá je naša vlastne alma mater, pretože sme vlastne interinská spoločnosť a predpokladáme, že táto spolupráca môže priniesť ovocie, pretože tie odbory, ktoré sa vlastne učia, nám vedia pomôcť z hľadiska tej teórie toho, čo my vlastne momentálne vyvíjame a čím sa živíme.